Ini mah malah ke. Takže podľa tohto vzorca, tej komunikácii, je to ten vzorec. Nech je to teda vzorec, je to tak nazvané, ale je to súhrn nejakých slov, ktoré... Je to vlastne návod k tomu, aby tá komunikácia bola úspešná. A keď sa na to pozriete, že ako dobre vám to teda pasuje s vlastným životom, či to teda plní tie veci, čo sme si povedali, či teda keď komunikujete, máte správny zámer, máte pozornosť teda toho druhého a čo vás aj teda pochopí. Vysielate komunikáciu, vysielaš komunikáciu a berieš za ňu zodpovednosť. To je to, čo som hovoril na začiatku, že ak niekomu máte dať odpoveď, tak nech to není kravina. A potom asi začnete možno menej rozprávať. Aj toto začnete praktikovať. Lebo zistíte, že máte nejaké medzery v niečom. A toto je dôležitá vec, ak niečo neviete, tak by ste to mali doštudovať alebo zaujímať sa o to. Ja viem, že to vyzerá u človeka ako chyba. Nikto nemá rád, keď sú mu vyčítané jeho chyby. Nie, to Hamar nerobí toho. To Hamar robí inú cestu. Tam nie je to na začiatku, v tej mysli zase reaktívne, vieš. Nikto nemá rád, keď sú mu vyčítané chyby, ale buďte seba kritickí, pozrite sa na to, áno, toto. Poďme s tým niečo urobiť. Je to sakra ťažké. A niečo robíte tak 10 rokov. Ja sám to niekedy neviem ovládať. Že áno, viem, toto by som mal inak robiť, ale aj tak sa pristihnem, že to robím znova zle. Chápete, toto je neskutočná sila. Takže, uisťujte sa v tej komunikácii, že máte pozornosť toho druhého. Musíte vlastne dávať pozornosť tomu druhému, s čím komunikujete. Uisťujte sa na tú duplikáciu. Tá duplikácia je zase veľmi dôležitá pri tých úlohách v práci. Tam stačí len otázka, že ako si to pochopil. Na konci, keď zadáte nejakú úlohu, tak je toho viac, takže dobre, keď je to napísané. Lebo v praxi si ľudia väčšinou ako tri veci nezapamätajú. Ráno, keď zadáte prácu, vieš. Preto to moje ľudia majú všetko napísané v telefóne. A nemusia to držať v hlave. Ako sa potom viete sústrediť na to, čo robíte? Není lepšie to mať napísané, čo Matúš? Potom si to pozrie. O, tak. A toto má náladu ešte, na toto nie. Vybere si ešte aj to ľahšie z toho zoznamu. Má možnosť výberu, lebo tam má toho vyše. Proste sám viem, že niektoré veci sa mi niekedy už nechcú v ten deň. Tak to urobím zajtra. A viem, že to urobím. Lebo už je možno 5-6 hodín, 4. Ráno som bol na nákupoch, behal som tam, kade tade zase vybavoval. Ale ráno si sadnem k tomu kompu a pojme na to. Ja sám na sebe pozorujem, že ak robím ráno do obeda fyzickú aktivitu, tak už potom nemám silu sedieť za počítačom fakt. Mám dlho plné zuby už proste. Tak potom si poviem, tak to prehoďme a idem na počte ráno. Takže už len, toto bol len taký úvod tej komunikácie a je tam v komunikácii ešte zase ďalšie veci. Ale zase postupne, je toho dosť, ak by vás začala boleť hlava, tak nebojte sa, je to normálne, mi sa to tiež stávalo, lebo vám to začne časom všetko dochádzať. Takže, znovu dávam na pozornosť, že keď zlepšíte úroveň vašej komunikácie,
Čo? Tak hádajú teba. Poma. Ak zlepšíte úroveň vašej komunikácie, zlepšíte všetko vo svojom živote. Pán Habart zistil, že základný problém ľudskej bytosti je problém s komunikáciou. Nie je to zaujímavé? Základný problém ľudskej bytosti je problém s komunikáciou. Keď sa tak, keď si pozriete sa do svojej minulosti. Viete, ak mi niekto zavolá, napríklad tuto, elektrikári mi volali, že chcú hen také a také káblové oka. Dodávateľ mi volal, že má takéto a takéto. Tak ja musím zavolať naspäť elektrikárov. Má takéto a takéto. A prídu a bude vedieť, aké majú prísť. A nie, že mi vynadá, keď to príde. Že čo som to zase objednal. Normálne mu naspäť zavolám. 300 telefonátov to denne. Teraz už je to lepšie, hej, už je údržba. Teraz už to nie je také hrozné, ale počas stavby to bolo peklo. Keď som tu bol a stávalo sa. Ale teraz viem, ako na to. A nemám problém sa pustiť do ďalšej stavby. Dovolím si tvrdiť, že ak sa pozriete na hociktorý problém, ktorý máte, súčasťou každého tohto problému je problém s komunikáciou. Čo ja chcem dosiahnuť dnes? Dať vám niečo, s čím viete pracovať a vedieť sa pozrieť na to, kde sa dá zlepšiť vaša komunikácia. Ak sa mi to podarí, tak vytvorím ten efekt, ktorý som vytvoriť chcel. Účelom človeka je vytvorenie efektu. Viete čo, ja to nerobím pre potlesk alebo slávu. Hovorím o efekte, ktorý spôsobí zlepšenie vášho života. Do určitej miery. Malej alebo veľkej. Takže tam sú vizitky, kľudne mi pošlite otázky, kontakty však na mňa máte aj tak asi všetci. Otázky alebo hocičo, čo vás napadne, ja, to je to, čo chcem od vás, tú spätnú väzbu. Ako sa na to pozeráte, ako to vidíte, čo ste dneska si vypočuli. Názory, kritiku, pochval, to je jedno, hocičo. Je pravda, že posledný čas porušujem princíp toku von a toku dnu, lebo už tu rozprávam k vám asi 4 hodiny, 5. Ale ja by som to posudzoval z ekonomického hľadiska, snažím sa posúdiť, aké je riziko toho, čo robím. Čo dám a čo dostanem. Mohol som tento čas stráviť inak, keby som sa pýtal, čo vás trápi a tak. Ale potom by som vám nepovedal, čo by som vám chcel povedať a nestihol by som to. Ja som sadil na to, že budete mať väčší prínos z toho, že vám nejaké informácie odovzdám. Ale ja chcem, aby sme komunikovali aj naďalej. Tam je moja vizitka, môj e-mail máte. Ak máte akékoľvek otázky, komentáre, tak mi napíšte e-mail. Ja vám osobne odpoviem. Pre vás, ktorí ste takéto niečo počuli prvýkrát v živote, tak vás chcem privítať. Som rád, že sa spoznávame a som rád, že som mal tú možnosť stráviť s vami čas. Ďakujem mojemu otcovi, ktorý som zatiskal. A ďakujem mojej mame, ktorej som takisto rád zatiskal. Za to, že mi dali takúto príležitosť toto zorganizovať. A tu na ranči. Ale a keď vidíte von, je tu ozaj krásne. To som si uvedomil zase, keď som tu stál. Je
ste tu v tej prírode a je tu kľud. Viete, keď mám toho veľa, tak rád idem len naprchať do prírody, do toho lesa. Tam fakt načerpať takú energiu, že to je neskutočné. A ja by som chcela zatreskať môjmu synovi, že nabral odvahu. Takže moja tie prezentácie o peniazoch budú pokračovať, plus sem tam no, pridám niečo navyše, nejaké ďalšie vzorce pre život, čo mám tiež od pána toho ešte spracovať. A ten dátum ja vám pošlem, však tuto ja prezenčnú listu, takže kontakty na vás mám. Samozrejme, ak v tom nebudete chcieť, ja to pochopím, tak to nezaujalo v pohode. Ja vám pošlem ten termín ďalší. Bude to znova tu, asi približne o mesiac. Dáme tomu trochu času, lebo aj ja osobne si, aby som trochu vydýchol a nadýchol sa znova. Ale teraz už viem ako na to, takže to bude zase pre mňa jednoduchšie. Takže budem to pokračovať a teším sa na vás znova, na všetky, že sa znovu uvidíme. A hovorím, pošlite mi akékoľvek otázky, aby som to potom zaradil do ďalšej prezentácie a vedel sa na to pripraviť, lebo... A viete, nejakú vec dopredu, viete sa na to oveľa lepšie pripraviť. Máte na to čas? Pretože ja napríklad, keď sa rozprávam s ženou, to je makačka. Myslíte, ja teda rozmýšľam, ako dať tú správnu odpoveď. Podľa tej analytického rozmýšľania. Aby to nebola blbosť. Lebo ten vzťah je pre mňa dôležitý. Aj rodina. A o to je to náročnejšie, že musíte odpovedať hneď. Ale ak máte viac času na to, tak nad tým porozmýšľate. A viete, čo je krásne? Ja som tú pozvánku posielal pred mesiacom. Ja ani neviem, ako ten mesiac ubehol. A za druhé, ja som mal vyše typov tých prezentácií. Ja som to prerábal asi trikrát. Za ten čas. Ak by som to urobil vtedy, toho pred mesiacom hneď, nebolo to dobre až tak ako teraz. Toto sú také všetko veci, že zase ako sa hovorí v biznise, tie najrýchlejšie rozhodnutia sú tie najdrahšie. Hej, na týto sa môžete zamyslieť, ale proste je to tak. Ak vy v biznise dostanete úlohu, máte nakúpiť nejaký materiál, nemáte dostatok času na vyhodnotenie cenových ponúk. To som zvedavý, koho vyberete. A tam nie je len o cenu. Tam ide o to, koho vyberete. Aby vám dodal to, čo chcete. Jakého dodávate. Takže pak v tej biznisovej sfére tie rozhodnutia, tie najrýchlejšie sú tie najdrahšie. Dajte si na tom záležať, ak by ste niekto chcel podnikať. Ja viem, že všetko je to ťažké. Samozrejme, keď je niekto mladý podnikať a neviem, ako na to bude to mať ťažké. Pre úspešný biznis je všetko malé, ale je napísané. Tam nie je priestor na chybu. Prečo? Prečo by ste mali nejakú chybu?
Možno urobíte, ale nebude taká veľká, aby vás to položilo. Hej. Ja ešte by som chcel poďakovať otcovi, že som mal tú možnosť to pracovať. Lebo ešte, keď sa zamyslím, počúval som jeden rozhovor v rádiu, nejaký humanitárny pracovník, ktorý robí pre OSN, alebo niečo také, zo Slovenska pracovník. Povedal, že usúdil, a je to pravda, ak máte nejakú prácu a ste tam polka pro všechno, jak sa hovorí, že robíte z každého aj to, tak ten pracovník, bola to žena, ona usúdila to, že to bolo to najdôležitejšie a najlepšie obdobie v jej živote. Proste do každého zabrdnete, do všetkého. Ja som mal na ranči toto isté.